Radšej sa si napíram, to je dobrá medicína. Hej, na čo sa si za mnou váži, keď ma ani neopáči, ani večer, ani ráno. Zle ste počuli. On povedal na čerešňu, fuj! Ani večer, ani ráno. Aký si ty sprostý, áno. Ne. Daj si víno. Radšej sa si napíram. Lebo ty si od Trenčína. Sedela som na buku, sedela som na tom lúbe, kde Janíčko drevo rúbe. Juchuchu, sedela som na buku, prečo ho naháňaš s mojou čerešňou? Daj si more, to je maďarina. No dobre. Ne, najprv Rídzo slovenskú maďarskú čerešňu. Ištenem. Meky, čo mi robíš? Jaj.